Dnes je to vyše roka, čo som vstúpil do úplne neprebadaných vôd, kedy som musel vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a jednoducho snažiť sa, aby som sa naučil niečo nové. Dnes je to vyše roka, čo už vidíte podľa názvu videa, odkedy som začal jazdiť s vlekom. A ja si myslím, že ubehlo dosť času na to si to trošku zhrnúť. Zhrnúť to, že či to bolo dobrý nápad, či sa to oplatí, a možno takto po roku inšpirovať, pomôcť a potlačiť vás, mladých vodičov, ktorí rozmýšľate nad tým, aby ste začali jazdiť s vlekom. Poďme teda trošku chronologicky a od začiatku. Prečo vlastne prišlo na to jazdiť s týmto? Ja po 8 rokoch jazdenia s návesom som si u nás vo firme povedal, že možno nadišiel ten čas si začať pýtať trošku viac peňazí za svoju prácu. A teda urobil som to. Môj šéf povedal, že áno, bude sa to dať, len musíme trošku počkať. Čo u mňa znamenalo to, že aha, asi mi nič nedajú, ale tak uvidíme. Prešlo pár mesiacov a potom zazvonil telefón, kde mi šéf povedal: dáme ti vyšší plat, ale potrebujeme vodiča na vlek. A teda mňa až zamrazilo a povedal som si, fú, no dobre, tak však veď môžem to skúsiť. Uvidíme, čo bude. Disponentovi som povedal, že potrebujem nejaký deň, dva na to, aby som si pojazdil aspoň u nás po dvore a trošku sa do toho dostal a potom sa môžeme baviť ďalej, že čo a ako. Takže zo dňa na deň som začal jazdiť na aute, na ktorom som nejazdil v živote, ani na vodičáku, a o ktorom som počúval z každej strany, že je to jednoducho niečo hrozné. Sponzora dnešného videa každý, kto sleduje tento kanál, už dobre pozná. Firma Vasco Electronics, ktorá vyrába takéto šikovné prekladače, však má pre vás novinku. Vasco V4 dokáže preložiť 108 jazykov z obrázkov, 76 jazykov z reči a 90 jazykov z textu. Vďaka foťáku si viete odfotiť a preložiť akýkoľvek text. Text si viete napísať manuálne, alebo viete konverzovať v reálnom čase. Výdrž batérie až 5 dní. 5-palcový displej a moderný dizajn, vďaka ktorému V4 pripomína obyčajný smartfón, teda aj ovládanie je oveľa intuitívnejšie. S Vascom sa dohovoríte s 90% svetovej populácie vo viac ako 200 krajinách sveta. To všetko vďaka SIM-karte, na ktorej máte doživotne bezplatný internet všade na svete. Lepšie povedané, všade, kde máte mobilný signál. A teraz si možno poviete, že je to zbytočnosť, pretože vo vreckách nosíme smartfóny, ktoré nám v určitých prípadoch vedia pomôcť. Rôzne internetové prekladače sa však Vasku nemôžu rovnať. Zosilnený mikrofón a reproduktory, odolnosť voči narazu a striekajúcej vode, konverzácia v reálnom čase v 76 jazykoch. A to všetko v mašinke, ktorú môžete použiť ráno v Číne a večer v Amerike, bez toho, aby ste si museli zháňať extra SIM kartu a prístup na internet. Vasco vám prináša aj novú službu, a to je Multitalk. Vďaka Multitalku si viete vo Vasku urobiť niečo ako privátny chat, do ktorého sa môže prihlásiť až 100 ľudí a každý komunikuje vo svojom jazyku s ostatnými. Aby sme boli presnejší, ja ako Slovák urobím skupinu s Vaskom, kde sa mi pripojí Číňan, Američan, Rus. Všetko, čo ja napíšem a poviem, vidí každý jeden tento človek vo svojom jazyku a každú jednu odpoveď, je jedno z akej strany planéty a z akého štátu je, vidím ja vo svojom rodnom jazyku. Najväčší highlight V4 je ale komunikácia v reálnom čase. V mode rozhovor si jednoducho nastavíte svoj jazyk a jazyk, do ktorého chcete prekladať. Vďaka dvom tlačidlám na mód rozhovor na boku je ovládanie úplne jednoduché. Tak teda poďme si vyskúšať nejakú tú angličtinu. Dnes je krásny deň. Slnko svieti od 6 rána a obloha je modrá. Today is a beautiful day. The sun has been shining since 6 in the morning and the sky is blue. Dnes je veľmi krásny deň. Slnko vyšlo o 6 ráno a obloha je modrá. Dnes je veľmi krásny deň. Slnce vyšlo v 6 ráno a obloha je modrá. Pred sebou vidím veľa trávy, jeden drevený dom a moje auto. Devant moi je vois beaucoup d'herbe, une maison en bois et ma voiture. Toto neviem, či je dobre. Pred sebou vidím trávu, vidím modrú oblohu a vidím dve autá. Přede mnou vidím trávu, vidím blinkitné nebo i vidím dva samochody. Celé rozhovory sa vám ukladajú a vidíte ich v reálnom čase na obrazovke. Viete si ich prehrávať znova
A tým pádom, ako som už rozprával, tým druhým tlačidlom, ako stlačíte, začne rozprávať druhá strana a preloží vám to do vášho spisovného jazyka alebo do jazyka, ktorý ste si navolili predtým. Toto je niečo, čo môže pomôcť ľuďom, ktorí majú problémy s rečou, ktorí cestujú po Európe aj mimo Európy a majú problém sa dohovoriť. Preto aj ja som veľmi rád, že vám Vasko môžem predstaviť a ukázať, pretože kamionistom, ktorí cestujú po svete a nevždy vedia jazyky, toto môže pomôcť. Takže tak ľudia, poďme späť na video. A aké boli teda prvé dni a prvé pocity? Ja z toho nechcem teraz robiť koniec sveta, pretože to vôbec takto nie je, ale ja si to pamätám, tie motýle v bruchu, ako som sa jednoducho bál toho, že čo bude. Pretože jedna vec je urobiť si autoškolu a potom ísť jazdiť a druhá vec je sadnúť si do niečoho, v čom ste v živote nesedeli a teraz ísť rovno na cestu, ísť rovno ku klientom a tak ďalej. Bolo to dosť náročné už len sa nejak odhodlať do toho, že sadnúť si a proste ísť na tú cestu. Našťastie to bolo o tom, o dobrom dohovore a o komunikácii s disponentom, pretože ja som ho prosil, začnime na začiatok tak, že budem robiť svoju starú prácu, ktorú som robil s návesom a nech sa do toho trošku dostanem, pretože tam som už poznal všetkých klientov a tak ďalej, vedel som a poprosil som ho, aby sme spolu komunikovali moju každú ďalšiu prácu, proste, aby mi zavolal a povedal mi jednoducho, ideš tam a tam. A ja mu poviem, OK, tak tam si trúfam ísť, tam si netrúfam ísť. Máme klientov, kde aj s návesom, nepoviem, že je problém, ale musíš vedieť cúvať s tým návesom. Ja som jazdil 8 rokov, s návesom som vošiel absolútne, kde som chcel. Ale keďže som tých klientov poznal, tak som vedel, kde sa odvážim sa pustiť s vlekom a kde nie. Tri veci, ktoré viete, alebo vám povedia ľudia, ktorí v živote nesedeli v takomto aute. Je prvá vec. Ľahko sa s tým ide dopredu. Druhá vec. Dozadu sa s tým ide úplne na prd. A tretia vec je tá, že je okolo toho viacej roboty, keďže môžete odopínať, zapínať a tak ďalej. Dve veci môžem potvrdiť a jedna je totálny nezmysel. To, že to ide pekne dopredu, je pravda. To, že okolo toho je viac roboty, je tiež pravda. A to, že sa s tým ide naprd dozadu, je totálny nezmysel, pretože ak sa naučíš cúvať s vlekom, nacúvaš na miesta, kde nemá šancu nacúvať s návesom a keď sa do toho dostaneš, je to proste stokrát lepšie ako náves. Pozrite sa, kde odpájam vlek. Tu je reštika, pýtam sa typka, hovorím, nevieš, kde sa tu dá odpojiť. No tu hore je parkovisko. Pozrite, ako vyzerala prijazdová cesta k tomu parkovisku a že to parkovisko je reštiky. Ešte, že tu bola taká milá teta, že jej to nerobí problém a môžeme jej to tu na pár hodín strčiť. Pretože fakt to tu veľmi nepoznám a neviem kde. Kokos, no dúfam, že z toho ešte nebude problém. Jedna vec je, že sa s tým cúva ľahko, alebo dostaneš sa na každé miesto, kde chceš. A druhá vec je, že to musíš najprv vedieť. A ľudia, ktorí jazdia s návesom a v živote nevideli vlek, nevedia cúvať s vlekom. Takisto ako som ani ja nevedel cúvať s vlekom. Takisto ako ani teraz nemôžem o sebe povedať, že nacúvam, kde chcem. Takto. Možno by som aj nacúval, kde chcem, ale trvalo by to dlho. Príde niekto, kto jazdí celý život vlekom a trafí sa na miesto na šup. Prídem ja, trvá to dlhšie, možno sa trošku viac vyrovnávam a tak ďalej, ale cúvnem aj tam. Tá variabilita toho auta, že sa jednoducho otočíte na všade, kde chcete, tam, kde sa s návesom nemáte šancu otočiť. Že nacúvate na miesta, kde nemáte šancu nacúvať s návesom a to, že jednoducho
ty keď nechceš, ideš ku nejakému klientovi a ty keď nechceš, ty vieš nechať na parkovisku polovicu auta. To je proste, že úžasné. No, ale poďme k tej práci. Začali prvé dni s vlekom. Ja som jazdil po klientoch, ktorých som poznal. Celé to trvalo, a teraz hovorím sám za seba, niekomu to môže trvať dlhšie, niekomu to môže trvať kratšie, ale povedzme, ten týždeň mi trvalo, kým som dostal ten vlek do rúk tak, že ľudia dobre vedia, vodiči, ktorí cúvajú s návesom, dobre vedia, že ty potrebuješ chytiť nejakú tú stopu s tým. Že to nie je len o tom plný doľava, plný doprava, ten, čo nevie cúvať, ten bude takto cúvať. Proste bude krútiť tým volantom od nevidím do nevidím a nejak to nacúva. Ale ty keď chytíš tú správnu dynamiku, keď vieš, ako ti funguje ten náves, tak proste sa toľko volantom nenatočíš a je to, nacúvaš tam krásne na prvý krát. To celé, ten celý systém cúvania s tým vlekom som dostal do rúk možno po týždni. Po týždni tak, že už som sa nemotal, že točím doľava, aha, veď ja mám točiť doprava a tak ďalej. Proste dostal som sa do bodu, kedy som už sa tak nebál jazdiť s tým vlekom asi po týždni. A ďalšia vec, ktorú poviem, je dosť špecifická pre našu firmu. To, že jazdím na vleku, znamenalo to, že som dostal úplne novú prácu. Čo som bol rád, pretože po 8 rokoch jazdenia s návesom a po XY klientoch vo Švajci, ktorých som už poznal aj o polnoci, prišlo úplne niečo nové. Ako som už spomínal, vyjsť z tej svojej komfortnej zóny a začať robiť niečo, čo vám prinesie aj viac peniažkov, čo vám prinesie viac skúseností a jednoducho z tej komfortnej zóny. Veľa našich vodičov mi rozprávalo, že práca, ktorú idem robiť, je zlá, pretože tam sú všelijaké nemocnice, malí klienti a tak ďalej. A je to, z časti je to aj pravda, pretože veľakrát prichádzam na miesta, kde proste človek ani nedúfa, že je nejaká firma. Ale jedna vec je tá, že keď sa naučíte svojich klientov, už je to potom len o tom, ako si rozložiť materiál. To je ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá. Rozloženie materiálu, pretože keď máte 5-6 klientov a vy neviete, ku komu idete, musíte si každého jedného obvolať a pýtať sa, môžem prísť vlekom, budeme vykladať zo stredu, budeme vykladať zo zádu, treba solo, treba rampu a tak ďalej. Už keď sa to naučíte, vy nemáte absolútne problém, čo sa týka práce, byť každý deň o 3-4 doma. A to vravím za seba, že na návese som drel od rána do večera a teraz mám robotu takú, že už poznám všetkých svojich klientov, viem, kde idem, viem, kde, ako môžem ísť a keď je dobre, ja som o 2 doma. Keď je horšie, som doma o 4 a keď sa niečo pokazí, som doma o 6. Čiže reálne dokážem pracovať od tej 6. rána, povedzme do tej 3. 4. po obede. A ja si myslím, že to je lepšie ako dreť od rána do večera. A jedna dôležitá vec, ktorá vlastne za toto všetko môže, je tá, že jazdím jednu firmu a to je Eptinger. Jazdím minerálku. Ja keď niekde palety donesiem, potom ich musím odtiaľ brať prázdne. A teda to znamená, že ja začnem plný a skončím poloplný alebo plný. Jednoducho mne sa vymení full good za lair good, čiže prázdne plné vyhodím, naložím prázdne a tým pádom už so mnou nemôžu špekulovať, choď mi naložiť ešte tam, choď mi urobiť toto, toto. Nie. Idem späť do firmy, kde vyložím prázdne, počkám si na robotu, naložím si na ďalší deň a idem domov. Ale vráťme sa k tomu vleku. Prešli nejaké týždne, ja som sa začal do toho dostávať a začal som prichádzať na tie benefity, že jednoducho už čo sa týka návesu, akože povedzme na tie dlhé prepravy a na tieto veci je to lepšie,
poviem teraz jednu vec ohľadom toho, že je viacej roboty okolo vleku. Vy keď máte prechodový vlek, ako mám ja si viem súpravu roztiahnuť, pootváram si úplne zadok, pootvorím si predok na vleku a viem z toho urobiť proste prejazdové niečo ako náves. Jednoducho, ja sa viem zo zadu dostať dopredu absolútne bez problémov. Keď máte prepravy, kde musíte na jednu firmu do nejakého skladu nosiť, ja neviem, 30-33 paliet, a vy prídete tam a teraz musíte otvoriť úplne vzadu vlek, musíte otvoriť stred, musíte sa predlžiť, nacúvať, položiť rampu a tak ďalej. Ohľadom toho je okolo vleku viacej práce. A ďalšia vec, keď máte veľa klientov, kde musíte ísť len so solom, odopínať, hľadať parkoviska a tak ďalej, akože je okolo toho viacej roboty. Ale aby som sa vrátil k pointe, všetko to, čo teraz rozprávam, to zlé, čo rozprávam, je v porovnaní s tým, čo dostanete, alebo čo môžete využívať a čo je na tom lepšie, je nič. Prídem pred mesto, viem, že idem niekde do centra, nájdem si parkovisko, odpojím vlek a idem si so solom. So solom už nehrá nič rolu, iba výška. Jednoducho, toto je 3,8 metra vysoký DAF. Čo je ďalšia vec? Nemám 4 metre, mám 3,8. A do miest a do všelijakých týchto centier a tak ďalej je toto perfektné, mať auto nižšie. Vodiči, ktorí jazdia, vedia veľmi dobre, že taký most vás vie dobre zaskočiť. Mesiace išli a išli, prvá zima s vlekom, absolútne bez problémov, pretože ani poriadne sneh nebol. To, čo sa týka jazdenia na snehu, si možno ukážeme túto zimu, zatiaľ vám to neviem povedať. Z rozprávania mi bolo povedané, že tá solovka s vlekom ide po snehu úplne, že je to diametrálny rozdiel, ako keď idete s návesom. A hlavne čo sa týka toho, keď jazdíte prázdny. Pretože keď nemáte raz zaťaženého konia, zadnú napravu na koni, máte problém. Táto solovka, teda solo s vlekom, vie ísť o dosť lepšie. Nepotvrdím vám to, možno si to potvrdíme niekedy cez zimu. No a ako prešiel čas, ja som si už ani neuvedomoval to, že jednoducho ťahám za sebou vlek. Niektorí ľudia, veď stretli sme sa či v Klčove alebo tak ďalej, keď sa rozprávam s ľuďmi, obdivujú to, že jazdiť s vlekom. Poviem, že ja som to obdivoval tiež, keď som to videl, ako sa s tým krútili a cúvali, jednoducho som si povedal, že wow, ale stačí sa do toho pustiť. Ak máte možnosť, ja som tiež nemal možnosť, dostal som sa k tomu len cez to, že som rozprával disponentom o tom, že chcem viacej peňazí, ale keď sa do toho dostanete, nebojte sa toho. Jazdiť s vlekom je otázka pár dní, pár mesiacov, povedzme roka, aby ste fakt vedeli jazdiť s vlekom dobre. A absolútne tie nejaké predsudky voči tomu, že to je niečo ťažšie, zlé, alebo tak, nebojte sa. Keď vám príde možnosť jazdiť s vlekom, choďte do toho. Keby ja som si teraz nechal niekde späťáky, tak aj ich nepotrebujem. Ja som si zvykol jazdiť so solovkou s vlekom tak, že ja nevídem na obrubník a pritom idem ako s osobákom. Čo sa týka jazdenia dopredu, je 12 hodín 11 minút. Ja mám momentálne teraz asi 15 km na firmu, kde vyložím, naložím a idem domov. Pred chvíľou mi pípla robota, čiže už viem, čo budem robiť zajtra. Je 12:11. Ak tam nebudú autá, ja som o 2:30 doma. Všade sú plusy a mínusy, ale nebal by som sa toho. Slovensko je špecifické v tom, že robíte vodičak s návesom alebo s tandémom. Tandém je skoro to isté ako náves, už len z toho dôvodu, že je tam 1, 2, 3, to je jedno koľko náprav v strede na tom tandéme. Čiže vy keď točíte doľava, tandem ide doprava. Toto je úplne niečo iné. Vlek má dve napravy, jedna vpredu, jedna vzadu. A predná je natáčacia. Čiže ja točím doľava volantom a vlek chce ísť doľava. Točím doprava, vlek chce ísť doprava. A to budem asi zbytočne vysvetľovať. Ak chcete, pozrite si XY videí, ktoré som spravil o tom, ako sa jazdí s vlekom, aký je tam rozdiel a tak ďalej. Aby som to dokončil, vo Švajci sa robí autoškola s vlekom. Čiže tu sú mladí vodiči už od školy vedení k tomu, aby jazdili vlekom. Tu je vlek absolútne, že normálna vec. Na Slovensku je to vec, že pozrite sa, ty jazdíš vlekom, wow, to je super. Ale
Ono to je skoro to isté, len sa treba do toho jednoducho dostať. A čo sa týka vodičáku vo Švajci, je drahý, je náročný, ale o tom si môžeme porozprávať niekedy inokedy, aspoň z toho mála, čo viem ja. Takže poďme to nejako ukončiť. Chcel by som jazdiť naspäť s návesom? Nechcel. Ak bude možnosť jazdiť s vlekom, chcem jazdiť s vlekom. A to už je jedno, či kontajner, alebo kde, čo. Videl som videa, ľudia to hypovali, ako sa trafil chalanisko akože s podvozkom niekde pod kontajnery. Toto je akože krásne, ale nie je to problém, keď viete jazdiť s vlekom. Nehovorím, že ja tam trafím na šupu, toto by som si nedovolil tvrdiť, ale už aspoň viem, ako na to a možno by to trvalo dlhšie, ale trafil by som. Čo by som poradil ľuďom, ktorí by to chceli skúsiť? Choďte do toho, akože nemáte čo stratiť. A teda, ak ste sa dostali až po tialto, tak vás to asi trošku zaujímalo, ako sa s tým jazdí a tak ďalej, čo je lepšie, čo je horšie. No a ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sledovali video. Ak sa vám páčilo, hoďte like, hoďte odber, no a vidíme sa na budúce. Čaute.